Vítejte u dalšího videa. Dneska budeme hrať Thelong Drive. No a tak dokážeš skákať s panáčikom. Dobre. Takže dáme si start. Tak už sme v hre. Otvorím dvere. Dobre. Teraz pozrieme sa na auto. Dobre, kufor je zaujímavý. A to je pištolka. Dobre. Teraz sa pozrieme. Dobre, takže plyn. Dobre, nalejeme plyn. Je to voda, dobre. Takže zoberiem. Dobre. Nalejem. Tak. Dobre. Proste šmariť. Tak. Dobre. Teraz... tak to je nič. Nejaký pes alebo mačka. Dobre. No tak... Pozrieme sa dovnútra, do kapoty. A nie, takže treba ešte s drôtinou kefou treba trochu vyleštiť. Toto dvere zadné, vypadá to hrozne. A nie, tak sa to... Dobre. Tak čistíme. Počkaj, nefunguje to. Tak skúsim ešte počkať. Tak skúsim to ešte raz. Takže musím vybaviť a potom začať. Áno, už to ide. Dobre. Teraz Dobre, vypadá to lepšie. A ešte tomu niečo chýba. Tak idem teraz na kufor, aby vypadalo lepšie. Takže aj to sa dá čistiť dobre. A tak vyleštím aj dvere. Perfekto. Dobre. Tak dobre. Super, kefku už asi potrebovať nebudem, to tak vypadá. A idem na striekanie, aby autíčko bolo pekne lesklé a nie také škaredé. Treba najprv vyleštiť karosériu. 3 až 4 krát. Tak, super. Tak. Dobre, tak to by už... Dobre, ešte sa pozriem na ostatné dvere. Tak, hneď vypadalo lepšie, nie, už sa mi minulo. Tak idem pre ďalšie. Tak, super. Otvoríme dvere, nahnúť a skočiť. Tak. A je toto v kúte je takto schovaný sprej. To zoberieme. Super. Ohnem, nastriekam. Super. Trochu zle sa tu chodí. Tak pôjdem podiaľ to. Tak nevadí. Tak, super. Nastriekame. Tak, dobre. Otvorím dvere. Čerstvý vzduch. Dobre, otvorím druhé. Treba výjsť s autom, aby sa lepšie dalo chodiť. A potom vybavím aj kufor. Dobre, takže otvoríme dvere. Pekne rozsvietené. Tak. Dobre, perfektné.
Super, super, ale už trošku to chce nahnúť. Ešte, dobre. Super. Tak už som vonku. Tak. A zatvoríme. Tak, dobre. Teraz trošku. No. Tady zabereme voňavku, aby nám voňalo auto. To je krajší vypadá. Tak, super. Tak, dobré. Musím si... Dobré, vysočka už je tam. No, počkej. No, dobré. Zatvoríme. Idem. Tak, dobré, zoberíme. Tak, pôjdeme do sklepu. Dobre, pozrieme sa, dobre, alkohol. Ten sa zjede. Dobre, tak, super. Super, dobre. Dobre, super. Takže... A to už je všetko prázdne. Dobre, takže... Dobre, takže... spápame trošku, lebo už skapina mal hladu. Dobre. A... Tejto hry je zaujímavé to, že dokážeš cikať. No, ale tak gumu dáme preč. Zoberieme croissant. Alebo pečivo, alebo čo to je. Pozrieme sa na motor. Tak vypadá zaujímavo, ale ešte musíme doplniť vodu. Aha, dobre. To by mala byť voda. Áno. Dobre. Tak, ideme pre vodu. Tak, nalejem. Nie, ja pijem. Naliať vodu. Som ešte neotvorila, než to pel. Tak, otvorím. Dobre, a nalej. Super, úplne plný. Zatvoríme. Dobre, takže olej potrebujeme. Aby sme išli čo najďalej. Dobre, že olej potrebujeme. Otvoríme. Nalejeme. Super. Dobre. Takže už máme olej, benzín, voda, všetko dobre, už iba odneseme vodu. A by sme mohli po ceste piť, keby som potreboval. Tak dobre. Super, máme vodu. Ešte tu je jedna voda. Je to alkohol. To je jedno, dobré, takže zobereme, aby som nebol smedný. Tak. Dobre, ešte 8 striekov, to sa využije. Tak na kapotu. Tak, a už je les skla. No a teraz dáme ešte napríklad sem. Tak, hneď je to lepšie.
Dobre, a teraz treba ešte zobrať. Dobre, tak treba zobrať tú klobásu. Klobásku treba zobrať, aby som nebol hladný. Tak, dobre, ešte vodu a budem to mať. A ešte pečivo. Tak, hodím pečivo vodou opatrne. Tak. Raz. Tak pôjdem. A ukážem vám, jak funguje pištol. Takže zoberete náboje, zoberete pištol, stlačíte tab. Dobre, teraz R, myš dole. Stlačíte R a myš hore. A práve ľavé tlačítko a bum. Hotovo. A tak sa strieľa. No, podľa mňa pištol nebudem potrebovať, lebo na benzínkach, keď som to hral, tak som väčšinou našiel. No tak zasvietime, aby keď bola noc, tak by som videl. Drôčina. To už asi nepotrebujem. Tak, dobre, pozerám sa, čo tu ešte treba. No tak ešte sa asi pozerám hore, či by tam niečo dobré nebolo. Dole, dobre, tak už som tu. Teraz, áno, tu mám klobásu a slaninu. Dobre, teraz nikdy nechoďte po strede, musíte ísť po boku, lebo spadnete. Mne už sa to raz stalo. Dobre, tu je, neviem čo to je. A tam je húbka. Dobre, tak máme húbku. A ešte katana. Aj tak tam nebude na čo. Dobre. Tak, zahodíme ešte klob. No nevadí. Ešte húbkou poumývané. Tak, super. No, teraz trošku treba umyť. Dobre, a ideme. No, už idú bublinky, takže si to čistí. Dobre, super. Tak. Skvelé. Dobre, mám to. Teraz napríklad okno môžem umyť, aby bolo lesklé, čisté. Ešte napríklad túto okienka, aby aj tam bolo najlepšie vidieť. Ešte nemôžeme... Dobre. A samozrejme nemôžeme zabudnúť ešte na tieto okienka. Dobre, ešte predné. Super. A už posledné. A dobre, zadné. Tak, musí trošku kufor vyleštiť. No takto. Dobre, ešte toto. Dobre, mám to. Mám hotovú prácu s húbkou. Dobre. Dobre, tak. Teraz, čo je toto? No, neviem. Dobre, tak ideme. Dobre. Tak, zatvoríme kapotu. Už máme všetko. Takže ideme baliť. Super. Tak ideme na to, ideme baliť. Pôjdeme na dovču. Tak, dobre, dám do kufra. Super. Dobre, ešte olej. Že by sa mi neminul po ceste olej, tak nech si dotankujem.
to... No vidím, že je tma. Tak ešte voda, čo tu máme ešte? Aha, tak slania, alebo neviem čo to je. Dobre, ešte tu sú nejaké klobásy. Dobre. Odkusnem si, aby som nebol hladný. Dobre, ešte voda. Dobre. Ešte otvorím, aby mi svietilo vnútri. Tak ešte nastúpim, zapnem svetla. Super. Idem pre. Dobre, a keď sa... Dobre, takže on jemne zaver, len takto ešte to nechám na medzeru, aby svietilo aj vnútri. A ešte klobásu som si to zabudol, dobre, tak idem, dobre, tak super. Dobre, idem. Tak ešte svietidlo. A tak to si chytím, aby som dobre videl. Aha, to je tá prázdna nádrž, dobre. Zoberám si vodu, ešte, že mám to svetlo. Tak. Dám si do kufra, vypadá, že je všetko, tak zavriem kufor. Tak, dobre, ešte... Dobre, sa popozerám. Dobre, tak... A tak tam nič není. Dobre. Toto? Nič. Toľka, neviem. Ja ešte svojho peta si musím zobrať. Ja spadol mi. Tak, dobre, idem. Tak. Tak, super, zoberiem si ho. Dobre. Tak, super. Tak a idem. Dobre. Tak. Len prejsť to zatvorím. Tak. Ešte zatvorím túto bránu, no alebo garáž. Dobre, a idem preč. Trochu nechám potvorené, aby som videl. Tak. Dobre, idem. To je môj psík, alebo mačka. Super. No super, tak vysekal som sa. No dobre. Ale už nič. Skúsme nejak postrčiť. Chvíľčkáme. Ten sa uvoľní. No už to ide. Už sa hýbe. Dobre, ešte počkám. Padá, nie, rýchlo. Yes. Dobre, zabudol som živiem. Dúfam, že vyjdem. Super. Už idem. Super. Som dobre. To sa budem chillovať na ceste. To sa mi šmýkalo.
Chillujem. Dobre, tak ideme. Ideme. Tak, dobre, super. Dobre. Tak ideme. Nie. Pokúsim sa vyrovnať. Dúfam, že už nájdem nejakú budovu. Zase. Dobre. Coming from both. Nie coming. No, nie znášam keď sú kamene na ceste. Dobre, na ceste. Dúfam, že už nájdem nejakú budovu. Ideme jak rýchlo. Spomalím trochu. Nie, zase sa mi to deje. Yes, mi to vyšlo. Nerovnal som sa. Dobre. No ale tak už pôjdeme dole. Tu nejaká malá budova, nejaký malý domček. To teraz na tom nájdeme dobré veci. Čo? Tu je mi písičko? Niečo bežíš po mne. Nie. Nie, nechoď po mne. Nie, nič nespravil. Nie. Yes. Bojím sa, že zase to bude ďalšia nejaká škola. Ale to je nejaká benzínka asi. No. Ale tak žijem hore asi. A tak... Dobre, tak ideme. Dobre, super. Dobre. Tak zatiaľ som sa nešmykol. Trošku potreboval. Tam vidím nejakú budovu. To je zaujímavé. Čo to len môže byť? Budovu som to ešte nevidel. Je to divné. Dve budovy tam je autobus. Ty vole, tak ten si zoberám. Ešte som ho nariadil. Ani som ho nikdy ešte nedostal, keď som hral toto hru. No tak, zabrzdím. Tak. Zabrzdím. Vypnem motor a idem sa pozrieť, ale ten autobus si musím zobrať. No dúfam, že tam nikto nebude, lebo nie som ozbrojený, mal som si zobrať tú pištol.
Vole. Hlavne tam niekto bude. S pištolou to tak vypadá. Ale dúfam, že nie. Autobusy musím zobrať. Je to risknem. Nie, tam nikto je, tam nikto je. Nie, tak už vypnem hru. Jo, tak to už stačí. No tak toto je koniec videa. Čus.